Túto reláciu vám prináša overenie kilometrov.sk. Vítajte pri ďalšom videu Buzzmania.sk. Ja stojím pri hotovom pripravenom motore. Ako ste mali možnosť vidieť v predchádzajúcom videu, tak sme vyvrtávali 6. valec, vyvložkovali plus kopu ďalších úprav, rovnali kluku, leštili, všetko čo treba na to, aby ten motor fungoval správne. A za mnou je už pripravené miliarda dielov, ktoré budeme potrebovať na to, aby sme toto všetko poskladali. No a ako ste mali možnosť vidieť, tak už sme si ho aj nastriekali dvojzložkovou farbou, tak aby vydržal ten motor dlho nehrdzavie. Je to špeciálna farba na motory, čiže nie je nejakú hociakú, ale špeciálnu na motory, a aj tam treba dávať pozor, výfuková farba vám na to nebude stačiť, tá sa môže začať odlupovať, čiže radšej použiť tú správnu. No a my teraz si musíme ale ešte zmerať ložiska, pretože do tohto motoru sa dajú kúpiť viaceré hrúbky ložisk. A my sme si teda kúpili dve sady pre istotu, takže nahodili sme si ich sem dovnútra. Pôjde tam kluka a špeciálne pásiky na meranie vôle týchto ložisk, a to si samozrejme dotiahneme starými pôvodnými šrobami, a to je presne určený postup od výrobcu motora, a podľa ktorého zistíme, že či máme tie správne ložiska alebo teda použiť tie iné. A potom sa na to samozrejme dávajú nové šroby, pretože tieto sú naťahovacie a výrobca hovorí, že treba použiť nové. Aj keď na internete ľudia píšu všeličo, budeme sa držať radšej postupu od výrobcu. Takže ideme na to. After you had it to a place too far away. Now all those crazy thoughts are going through my mind. A part of me I can't escape. Our love was so sublime. It doesn't make no sense if you're not here again. If the only one who's gone will be there for me to say. What comes after the end? What comes
I could change your life. First class, alright. Put you on a one-way flight. I could get you here tonight. You know I could change your life. First class, alright. Put you on a one-way flight. I could get you here tonight. You know I could change your life. First class, alright. Put you on a one-way flight. I could get you here tonight. You know I could change your life. First class, alright. Put you on a one-way flight. I could get you here tonight. You know I could change your life. First class, alright. No a pomerali sme si teda vôle na ložiskách a hojniciach, ako ste mali možnosť vidieť, všetko je v toleranciách, tak ako výrobca predpisuje, takže sme tam dali teda ložiska, tie, ktoré sme mali už objednané, oni sú dva druhy a tie druhé bol troška problém zohnať, takže sme radi, že máme tie správne, ktoré si tento motor vyžaduje. Už tu máme namontovanú aj hlavu, samozrejme nové hlavové šroby, lebo však oni sa naťahujú, takže takisto treba používať nové. A hlava bola kompletne zarepasovaná. To ste nevideli v tomto videu, ale v predchádzajúcich videách, ja vám teraz nepoviem, že ktoré to je, ale dám vám sem hore link, kde si to môžete pozrieť. A hlavu sme kompletne rozobrali, vyčistili sme ju na našej balotínovej čističke, čiže mokrým spôsobom, jemné sklo, není abrazívne, dá sa použiť aj na hlavy, aj na hliníkové motory a vlastne všetky hliníkové diely, ktoré na motore vidíte, boli vyčistené našou balotínou. Následne hlava išla na repas, tam ju zarovnali, vymenili vodítka, simeringy a zabrusili nám aj ventily, aby
všetko bolo ako nové, ako má byť. Nahodili sme si aj vnútorné rozvody, čiže reťaz na olejové čerpadlo a samozrejme na vačky. A na to, aby si nastavil správne rozvody, tak v starých BMWčkách si musíš dať prsia, pretože tam je značka, ktorá ti určuje, že či si dobre alebo nie si dobre. S tým oni postupom času prestali, ale na starých BMWčkách to ešte stále takto je. A potom ďalšia vec, samozrejme tesnenia. Používame tu celkom dosť silikónu. Dôvod je, že jednoducho tieto hliníkové diery sú strašne porezné. A ak sa dobre pamätáte, tak staré BMWčka mali problém s tým, že jednoducho to slzilo, jednoducho to tieklo, takže preto sme zvolili túto troška viac silikónu, ako by sa mne páčilo, ale jednoducho chcem, aby ten motor bol suchý, takže preto sme to použili. A nahodili sme si ešte ďalšie veci ako remenicu a vodné čerpadlo atď. Ináč aj tieto veci všetky sú repasované u nás na tej balotíne, okrem toho aj všetky šroby, alebo drtivá väčšina šrobov a matiek a podložiek a neviem čoho, čo dávame na motor, je väčšinou originál, teda ak nepredpisuje výrobca, že treba dávať nové, ktoré sme vyčistili na našej balotíne a následne išli na zinkovanie. A ak vy chcete niečo vyčistiť, hliníkové veci, aj oceľové veci, aj šrobiky, matky, gumené veci, plasty atď. Jednoducho tie veci, čo na veteránoch sa strašne problematicky čistia, tak náš stroj dokáže zázraky, že ak máte niečo, tak píšte, volajte, riešte, poriešime, vyčistíme a budete to mať tip top. No a my vlastne teraz budeme pokračovať, samozrejme ešte potrebujeme nahodiť výfukové zvody, sane a kopu ďalších vecí a samozrejme vonkajšie rozvody z otrvačných prevodovku, no čaká nás ešte dlhá cesta. Look. Look. No tak nastavíme si ventily. Sice máme 12 ventilov, ale budeme ich nastavovať 24 krát, pretože akokoľvek to prvýkrát spravíš dobre, vždy to bude nakoniec mimo a musíš to urobiť ešte raz. Prečo ich nastavujeme? Aby bola vymedzená vôľa medzi zdvíhatkami a vačkou, aby to neklepalo. Nastavujeme to merkou na 0,3 mm, lebo toľko stanovil výrobca. Come and get me, kick me down and make me hurt myself. Oh no, you will never forget me. I'm imprinted on your heart, I swear. At times you make me angry, but I know that it could always be worse, be worse, be worse. Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I know everything that was about you. No, I'm joking, I'm looking for the bathroom. Round and round, yeah, round and round we go. Picture perfect, but so many flaws that stopped you. I don't wanna ever see you in the same room. I
round and round we go. We go! Didn't think you would ever believe in me. Now I see your colors, now they're in my dreams. Do I need a doctor? Do I just need sleep? Cause I've been up for almost 3 weeks. Oh, you think you got to me? All you did was use me round and round. We go, we go. Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I know everything that was about you. No, I'm joking, I'm looking for the bathroom. Round and round, yeah, round and round we go. Picture perfect, but so many flaws have stopped you. I don't wanna ever see you in the same room. I'd open up and then you'd head on all my issues. Round and round we go. We go! Round and round we go. We go! Oh yeah. No a my už máme v tomto momente motor viac menej celý zložený až na nejaké veci, nejaké hadice, čo sa týka vody, ale tie tam budeme dávať až potom, keď bude motor v aute, lebo však ešte tam pôjde chladič a kopu ďalších všelijakých drobností ako túto sane, ale to by nám zavadzalo pri dávaní motoru do auta, lebo ten motor je troška taký väčší a je to tam také nátesno. Takisto nejaké prepadové hadičky na benzín a kopu ďalších drobností, kabeláž atď. Ale viac menej z tohto videa máme všetko hotové. Jedna taká zaujímavosť, veko hlavy valcov sme dávali zatiaľ len tak sporadicky, tak či tak to bude musieť ísť ešte všetko dole, pretože tie hlavové šroby treba dotiahnuť ešte tretíkrát, a to konkrétne keď motor beží, čiže sa musí zohriať na prevádzkovú teplotu aspoň na 25 minút a potom treba ešte 40 stupňov zatiahnuť tie šroby, až vtedy sú napevno a potom to môžeme zase všetko zložiť. Takže prečo jednoducho, keď sa dá aj komplikovano, ale dobre, však pani inžinieri v Bavorsku vymysleli. A to je z tohto videa všetko. V budúcom videu uvidíte, ako na tento motor už pôjde prevodovka, pôjde do auta, kardán atď. A dúfam teda, že ho aj konečne naštartujeme. Takže vidíme sa pri ďalších videách. Čaute.